Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videoblogu, vlogu z mobilu vám chcem vlastne povedať, že stále som na tom finančne zle a nič sa mi nedarí. A ešte mi chodia aj nejaké maily z polície, čo môže byť podľa toho, čo som zistil, hoax, že vlastne že je nám podané trestné oznámenie za zneužívanie detí a takéto blbosti, čo vôbec není pravda. Neviem ani odkiaľ majú môj mail, aj keď viem, že sa dávam tie moje maily pod videá a podobné. Teraz som mal v schránke aj jednu zásielku vlastne z jedného jednu vlastne ten zlatý lístok, neviem ešte čo to bude, lebo z jedného mi slúbili vlastne plagát, čo je ten film Beetlejuice 2, čo som raz vyhral vlastne elektronickú vstupenku, e-stupenku do kina na premiéru, tak mi slúbili, že mi odtiaľ poslú vlastne plagát, z toho ten filmový plagát, neviem síce jak veľký, bo teraz som mal vlastne v schránke ten zlatý lístok, že mám nejaký vlastne nadrozmernú zásielku na moje meno, len není tam napísané vôbec odosielateľ, ani podacie číslo. Tak teraz, ak pôjdem vlastne som v záhrade, vo Vajnoroch, tak keď pôjdem naspäť, sa chcem zastaviť na postu, si to vybrať, potom urobím vlastne aj unboxing video, aj keď ja z týchto videí nič nemám. V nedeľu, vlastne pred týždňom v nedeľu naša mačka porodila, mačiatka, štyri, ale jedno bolo mŕtve, sa narodilo mŕtve, tak má tri. Ale všetko sú vlastne čierne a takéto, len ešte sme si ich nechali kvôli kojeniu, ale neviem čo s nimi potom bude, keď už budú väčšie. Rozmýšľame aj na to kastráciou, len nemáme peniaze na to a mne nikto za videa neplatí. Ani mi nikto, ani nikto nepodporuje moju tvorbu na YouTube a podobne. Už zozrala aj všetky granule a tyčinky a tieto veci, keďže nemá poriadne cať ani papat, keď musí vlastne o tie mláďace sa starať, o mačiatka, o svoje mladé. Natáčal som aj nejaké videá, jak sú vlastne v krabici a tak. To prvé video mi aj okomentoval nejaký chlapík, že je krásne mačiatka. Potom som natáčal ešte jeden e-shop, čo je vlastne obchod, kde predávajú, vykupujú a vlastne čistia a opravujú konzoly, herné konzoly, konzolové hry, príslušenstvo a takéto veci, videohry. Tak neviem, jak to všetko bude, keď som na tom takto zle a mne nikto za videa neplatí. Veď nejaké veci budú aj pod týmto videom, keď si rozkliknete text popis, v texte v popise pod videom, tak vám odporúčam tie pozrieť, čo je v texte v popise. Môžete ma aj kontaktovať na jeden z mojich mailov, ktoré sú tie pod videom, alebo pod inými videami. Keď si rozklikujete a pozeráte veci pod videom, v texte v popise. Nemám už ani cigarety. Na cigarety a takto. Je to fakt ťažké. Moju tvorbu nikto nepodporuje. Už mi dlho nikto nic neposlal. Posledné to Lego, ale to predávam na Bazosi a ten chlapík mi teraz píše všelijaké komentáre, že ja vlastne klamem, že som mu posielal vlastne fotky stiahnuté z internetu, obrázky a takéto veci. Ale všetko, čo píšem pod video, je pravda. Ma to fakt nebaví. Lebo som rád a vďačný za každý odber, komentár, like, zdieľanie a podobné tieto veci.
Tak neviem, čo by som vám také ešte povedal, ani si nemôžem nič kúpiť a robiť ochutnávky. Posledne som robil nejaké ochutnávky, čo som predal také tri knihy, Klub záhad. Tak som robil nejaké tie proteínové pudinky, ochutnávku a nejaké krupiče. Ale mne už dlho nikto nič neposlal, žiaden balík s potravinami alebo tak na ochutnávky a podobné. Alebo tie mystery balíky by som chcel veľmi, mystery balík, mystery box. Ale všetko to stojí peniaze a mne nikto nič nekúpi, nezaplatí, neobjedná už. Niekedy v tých mystery boxoch sú hodnotné veci. Že majú väčšiu hodnotu než samotný mystery box. Čo sa týka elektroniky a takýchto vecí. Na YouTube je veľa videí rozbalovania alebo unboxingu vlastne mystery boxov. Po toto video dám aj nejaké odkazy, linky s mystery boxami. Ale pochybujem, že by mi niekto niečo také kúpil, objednal, zaplatil. Veď všetko potrebné nájdete pod videom, v texte v popise. Nisie vlastne pod videom. Tak to by asi bolo všetko. Tak vám veľmi pekne ďakujem, že ma sledujete, podporujete, zdieľate, odoberáte. Tak si teda s vami lúčim, prajem vám všetko dobré a držte sa, nech sa vám darí lepšie než mne. Majte sa pekne, ahojte, čaute a ďakujem, ahojte.